skončil už bear market na krypte, alebo ešte ten posledný prepad príde. Poďme sa pozrieť na Bitcoin, kam má aktuálne nasmerované a poďme sa pozrieť aj na akcie a ako to podľa mňa so sebou súvisí a prečo ja osobne si myslím, že ešte sme nevideli na krypte dno, čo sa musí stať, aby z bear marketu nastal bull market, ako vyzerá tá zmena štruktúry, na ktorú čakáme a kedy zmením svoj názor, že skončil bear market. Tak poďme na video a nestracajme čas. Poďme na Bitcoin a poďme sa pozrieť, ako na tom aktuálne sme. Aktuálne Bitcoin drží tento support, túto weekly M2, túto zónu, čo je extrémne silný support, nebudeme si klamať. Celá táto štruktúra tu je výborný support. Ak by som nemal nič v krypte, že nemám nič v Bitcoine, tak za mňa je prvý nákup úplne v pohode. Ale čo je veľmi dôležité pochopiť, my sme v bear markete, kým nezmeníme na týždennom grafe, ktorý teraz pozeráme, štruktúru do longu. My musíme zmeniť tú štruktúru. Kým ju nezmeníme, tak sme proste v bear markete. A je jedno, že čo si myslím, že kedy, aký dátum a čo kedy sa to zmení, to je úplne nepodstatné. Pre nás je dôležité sa orientovať na základe tej týždennej štruktúry. A my kým sme pod touto aktuálne, pod touto M2, pod touto hranicou 74 až 78 500 $, tak sme stále v bear markete. A my kľudne aktuálne môžeme sa sem vrátiť. Zatiaľ to aj tak vyzerá, že sa budeme vracať, že dáme pohyb do nejakých 74 000, kľudne tam môžeme ísť, všetci budú bullish, ale za mňa následne by mal prísť tento finál. Môj osobný názor je, že dno na Bitcoine by malo byť okolo 44 000. Máme tu slušnú likviditu, túto likviditu mohli by sme si ju vybrať a tuto ísť do tejto M2, za mňa úplne ideálne. Toto by bol úplne top scenár. Samozrejme nemusí sa to stať. Teraz tu nakúpim, ja chcem nakupovať do trendu. My chceme nakupovať, keď budeme vedieť, že sa tá štruktúra na týždennom grafe otočila do longu. A to potrebujeme. Tak to bolo vo všetkých bear marketoch. My sme otočili na týždennom grafe štruktúru do longu. Aj tuto mám ešte pokreslené z posledných analýz. Potrebujeme proste to, aby sme to zmenili do longu. Kým to nezmeníme do longu, tak proste čakám na nákupy na nižšie hodnoty. Prvý nákup, táto zóna 60 000 je super, je to predošlo all time high, je to 50% vlastne prepad, je to OK, prvý nákup super, ale radšej to nakúpim aj tu na 80, ale s tým, že mám zvýšenú pravdepodobnosť, že nastal bull market, príde nejaký takýto pohyb a tuto hore. Vtedy to nakúpim, lebo to nakúpim do trendu. Ale kým sme v bear markete, tak mám nahádzané limity na nižšie zóny. Ideálna top zóna je okolo 44 až 45 na Bitcoine a stále na to čakáme. Podľa toho, akože keď sa na to pozriem na základe nejakej rozumnej úvahy, tak by to mohlo ešte trvať, že ten prepad by mohol nastať tu a mohol by prísť sem nejaký október, november, by sme mohli byť teoreticky na tých 45, možno skôr, neviem, ťažko povedať, netrúfam si to hovoriť, ale stále si myslím, že na tých 45, 50 až 45 pôjdeme. My tu môžeme ísť aj tu máme takýto gap, môžeme sa otočiť na nejakých 47, ale proste po tých 50 by sme mali ísť, kým tú shortovú štruktúru držíme. Aktuálne teraz je to za mňa long do nejakých 75 a od tých 74-75 by sme mali pokračovať dole. Dobre, prejdime teraz na Ethereum, už je blízko rezistencie, za mňa stále mi tu svieti, proste nedá mi to táto likvidita brutálna tu. Tu je jedna likvidita, tu druhá, aj keď táto bola vybratá, ale tu nehali ďalšiu, tu ďalšia likvidita a tu táto M2. Krásne tam vychádza aj tretí dotyk, čo je úplná brutalita. Za mňa buď tento štýl, takto, alebo ešte môžeme urobiť jeden leg hore a vybrať si túto dvojku na nejakých 2200 a odtiaľ spláchnuť na 1200. Toto je top nákup, akože brutalita. 1200 Ethereum je super, ideálne by bolo, keby sme to tam vybrali, ideálne nejakou rýchlo tvrdou sviečkou, nejakými rýchlymi pohybmi, niečím takýmto, toto by bolo úplne super. Takáto za 4 týždne, že by sme tam boli 4, 5, 6 sviečok, šup dole zošupaný. Ethereum takto a tu je ako longovica. Tu je long jak svinia. Tu nákup proste, či swingový trade, či hodl, nejako takto a target potom následne nejakých 3000. Akože super, 140% za mňa paráda, takže tuto by som ja osobne nakupoval Ethereum a odtiaľto kľudne tieto dve zóny sú shortovky. Tu prvý short a tu druhý short za mňa, weekly.
Toto sú dve zóny na short. Hej, na dva vstupy kľudne, ale ako toto sú veľmi dobré zóny na short. Zatváračka nad touto dvojkou, tak toto bolo dno. Jak tu nad týmto zavrú, jak zavrú nad 2400, jak tam dáme nad tým celú sviečku, tak tu ako retest a ide sa do 3000 a kľudne aj nový bull market. To krypto si môže ísť svoj život. Poďme XRP. XRP stále kúsok od tohto predošlého high. Toto high by mali vykopnúť, takže nejakých 95 centov až 67 centov. Celá táto hranica tu sú nákupy hodl. Celé toto. Tu sú nákupy, tuto je akumulácia. Ideálne by bolo, keby sme tu šupli a začali tu robiť toto. Tu nejaký spike dole, tak a môže sa pomaličky ísť budúci rok do bull marketu. Dobre, pozrieme si ešte Solanu. Za mňa Solana už je na dobrej zóne. Sme na dobrej zóne od ATH sme padli o 80%, aktuálne minus 73%, dobrá zóna na nákup. Čo teraz je dôležité na tej Solane? Máme tu kúsok prúser, nebudeme si klamať, máme tu prúser. Prúser je ten, že my sme zavreli vlastne pod tým, toto bol range, táto zóna, a my sme pod tým zavreli, retestli sme to. To je prúser. To je prúser, pretože my sme sa dostali do tohto rangeu. A tým, že sme sa do tohto rangeu dostali, je veľká pravdepodobnosť, že pôjdeme otestovať low toho rangeu. Top nákup Solana okolo tých 40-35, tam by to mal dávať akože obrovský zmysel, tam by som to akože extrémne načapoval. To je long jak svinia, akože hovado, hypotéka, barák, všetko predať a kupovať Solanu na 35 by nebolo zlé. Takto tiež presne, a tuto to vychádza až takýmto štýlom až na február, takže dobre by bolo nejaká rýchlovka november a potom tu šupy hore. Ako Solana tuto extrémne dobrá zóna, 30 až 40, už tu by som to začínal akumulovať. Tuto proste v týchto zónach už to nakupovať pomaly. Toto sú už dobré dokupy. Keď to hráme, že by mohla ísť Solana na nové all time high, keď to dáme aj niekde odtiaľto, ako nejakých 500% není blbosť. Dobre, čo si ešte pozrieme a čo je môj dobrý kandidát, minca, ktorej fandím a myslím si, že by mohla urobiť bomby, je NIR. Za mňa je to NIR. Aj keď som videl nejaké veci, analýzy, tieto veci, že proste tá ich ekonomika a tak ďalej nie je úplne ideál. To mne je úprimne úplne jedno. Mne sa ten NIR ľúbi. Oni tu navykli, zmenili štruktúru do longu. Aj keď sme v podstate stále v range, ale tieto zóny už tu, ja si nemyslím, že NIR pôjde na nové low. Nemyslím si, ako môžu teoreticky ešte vykopnúť, ale tieto zóny tu od vlastne nejako od 1,80 po 1,30 sú výborné nákupy. Tu by mala nastať teraz akumulácia, ale že extrémna. Tuto bol nejaký uptrend, tuto to selli, tuto to vypredali ako tu zmenená štruktúra do shortu, tu bear market a teraz ako by mal prísť nejaký impuls hore a teraz nuda. Akumulácia a následne potom by sme mali začať šlapať smerom hore, takže je tam dobrý potenciál na celkom solidný zisk na tom NIRe. Poďme teraz na nejaké akcie, začneme Teslou. Tesla by mala, za mňa to vyzerá dolu tá Tesla, dali sme tu v podstate tretie high, aj keď to nebol tretí dotyk, bolo to tretie high. Ideálna zóna 266, keď sa pozrieme, vyzerá to na nejaký štýl ABC korekcie, aktuálne takto a tuto by tá Tesla mohla dojsť. Október, november, môže to byť aj rýchlejšie, môže to byť už aj august. Toto obdobie za mňa by malo byť smer dolu. Výborný nákup bude táto zóna týchto 266 a 54, táto M2 s gapom. Kedy to bude potvrdené, že tam ideme, tak musíme zavrieť po toto dvojkou. Ako náhle tú týždennú sviečku zavrieme tu, tak je to retest a ide sa sem na 80%. S veľmi veľkou pravdepodobnosťou. Aktuálne tomu dávam nejakých 60%, že sem prídeme. Môže sa stať samozrejme hocičo, úroky na nulu, blbosti, nejaká kríza, neviem čo, môže sa stať hocičo. Vždy na tých troch sa môže stať všetko. Vy musíte rátať s každou možnosťou, že sa môže stať vždycky všetko. Nikoho nezajímate, všetkým ste uriti a tak to proste je a tí veľkí si to zahrajú ako chcú. Ale aktuálne za mňa je to tento model, takže Tesla takto. Čo si môžeme pozrieť je Meta. Meta za mňa rovnako ideál, keby to tu spláchli tú metu. Tu máme gapy, takže tieto zóny tu na tej mete sú veľmi dobré. Za mňa týchto 414, to je prepad aktuálne o 30 až 40%. To je bol fakt, že brutálne. Za mňa aj tá meta je to dolu, ak
ale uzavrieme na to zónu, prerazíme tú trendovku, že tu príde toto, tak tá meta ide hore a idú na nejakých 900. Ako náhle to urobia, tak moja analýza je neplatná, situácia sa mení a ide sa up. Tak to proste je. Mohla toto byť ABC korekcia, mohlo toto byť dno, môže sa ísť na nové ATH, ale za mňa, kým sú pod trendovkou, tak sú dolu, zatváračka nad týmto, tu zatváračka, tu retest a ide sa up. Tam sa môže všetko rýchlo zmeniť na tej mete, na to pozor, nespohliať sa na to. Takže preto vždy ja vravím, akcie odpredávať časť pri nejakých extrémnych rastoch, ale vždy si niečo nehať. Nikdy nepredávať všetko. Hej, ako odpredať 50-60% OK, ak by to šlapalo ďalej hore, nehávať si. AMD tu zatiaľ nič, tu proste šlapeme. Tu by to chcelo nejakú zmenu niečoho, toto zatiaľ nedokupujeme, neriešime. Čo sa mi ľúbi? Palantír. Palantír, stále shortová štruktúra, zatváračka pod touto dvojkou prúser, zatváračka pod tým, zatváračka pod týmto, je jasný pohyb sem do tejto dvojky. To chcem využiť. Tu chcem nakupovať 102, prvý nákup. Ako ak by sa stalo niečo crazy, tak pozrite sa, ten Palantír robil brutálny rast. Keď si vezmete od mája 23 ako akcia lepšia ako shitcoin, 2700%. Kto to tu kúpil je zalovený, ja som to tam nekúpil, ja som to kupoval na nejakých tuto 16, 17. Tak či tak ako dobrý profit, ale nie úplne až tak, jak na tých $7, ale tak či tak super. Ale ja som to skoro predal, ja už som to predal niekde tu na týchto 120, že som mi moc neveril, že ešte pôjdu vyššie, ale chcem ísť do toho Palantíru znovu. Tu je môj prvý nákup 102 a ďalšie nákupy 65 a 51. Jak by došiel Armagedon, jak by im zaplieskalo nejaká atomovka niekde niečo, tak sa ide sem. Microsoft, tu mi hitlo prvý limit, 350, okamžite odraz, stále dolu. Stále sme dolu, ideál by bolo vypláchnúť to až sem, ale prvý nákup mám, ale Microsoft stále má potenciál aspoň minimálne dojsť tú trendovku. Takže tu ako okolo tých 350 až 325 dobrý nákup a ešte lepšie nákupy tu dolu. To vám hovorím, že ak tam príde nejaký prepad, tak to bude veľmi rýchly spike, tam nestihnete kúpiť. To bude rýchlovka. Google za mňa rovnako, čakám tu, slintam na tie zóny, lebo tu sú tie dvojky super. Tu prvý nákup 309. To nie je až tak ďaleko, ale úprimne v Google nič nemám a chcel by som, takže to ešte prepad 10%. Ideál by bol tuto 25 až 47% prepad, čo by bola bomba. A toto je presne ten, čo si myslím je, že podľa mňa ani ten Bitcoin to dno nenašiel, pretože tie akcie smrdia proste tým, že by mali vypláchnuť. To je môj názor, že proste pojeme dole. Ďalšia akcia je Netflix. Netflix už dal prvú dvojku, že brutálnu. Tuto úplne urobili ukážkovo, že neskutočne krásne, zmenu štruktúry do shortu, kde oni už urobili tu hore, ale tuto urobili presne to, že čo ja tradujem, čo sledujem stále, a to je to, že oni zatvorili pod touto dvojkou a tu sa nám vytvorila netestovaná shortová dvojka a oni krásne do toho išli, úplne že dokonalo, a tu sa dalo brať brutálny short, že veľmi krásny shortík, takto, s targetom táto zóna. Veľmi krásny shortík, ty vole. 36%, brutálne. Jako Netflix, dobrý nákup 68, top nákup 51, čo ešte mi naznačuje to, že to krypto po ešte nižšie, teda ten Bitcoin je, že ten Coinbase má tiež ešte priestor. Toto by úplne sedelo za mňa, keby tuto šlapneme na týchto $90 a tam by bol presne Bitcoin na 44 a tu by bolo dno a mohol by sa ísť uptrend. Takže za mňa Coinbase má ešte potenciál, aj keď už teraz dobrý nákup, ešte by mali šupnúť dolu. Ešte SpaceX. Poďme sa pozrieť na SpaceX ešte. Na to som točil vlastne Reelsko, kde mi jeden nemenovaný chlapček sa tam na mne vylieval, že som strašný neprofesionál, že čo to tu vyprávam, že ten SpaceX kde pôjde a neviem čo si to vôbec dovolujem. Aktuálne sme v nejakom range a my sme prepadli pod POC toho celého rangeu, uzavreli sme aj pod VAL a úplne ideálne by teraz bolo, keby sme si vlastne retestli túto shortovú M2, POC toho rangeu znova a následne môžeme prepadnúť až na $73 za jednu akciu SpaceX, čo je prepad okolo 50%. Za mňa by to úplne vyplieskalo celý retail, ktorý to tu za tú IPO cenu nakupoval. Tak pozrite sa na moju analýzu. Pozrite sa na moju analýzu na SpaceX. Tu som to natáčal 9. júla, 14. to išlo von, lebo proste keď točíte Reelska, tak je tam nejaký content plán, ono sa to postupne postuje. Takže nikdy to nejde v ten deň, kedy to natočím. Kúknite na tú analýzu a ide sa na 80.
Takže SpaceX, prvý nákup 80. Zapíšte si to za uši, sledujte to, lebo čoskoro tam sme, takže bude to od ATH, prepád do 65%, takže od 80 nejako začať akumulovať. Ešte raz daj ten like a odber a vidíme sa pri ďalšej analýze. Majte sa pekne.